Zdaniamy portową.
Thank you.
go. 15. minúte dáva Španielsko prvýho zápasu, hráči sú 6, Francisco Solano, stav stretnutia Slovensko-Španielsko 1-2. 15. minúta, oddychový čas, tým Slovakia. A ja by som počas oddychového času chcel poprosiť všetkých divákov, ktorí prichádzali do haly, mohli ste si všimnúť, že cestovná kancelária Futbal Turta mala stánok, v ktorom ste sa mohli registrovať a mnohí z vás to aj využili. A ja by som poprosil, aby títo piati prišli hneď po skončení prvého polčasu k rozhlasovskému stolíku. Dáme si s nimi krátku súťaž a víťaz tej súťaže pôjde do Milána na zápas série AC Milano AS Rím. Takže ak je tu Martin Čuchran, Šaba Godáni, Alexander Spišiak, Lukáš Lauer a ako piatom si to okoreníme ženou Katarínou Vyšváderovou. Takže ešte raz Martin Čuchran, Šaba Godáni, Alexander Spišiak, Lukáš Lauer a Katarína Vyšváderová. Čakáme vás pri rozhlasovskom stolíku hneď na začiatku prestávky. Thank you.
12. minúta, tretina pomohla Lipa a prvé pomohla Dufal, tým stojí. Thank you.
Iva, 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 až si pozrieť telefón, ti ako. Thank you.
solo. Stav stretnutia Slovensko-Španielsko 1-3. V 24. minúte zmena v bráne Slovenska. Hráč číslo 15 Milana Herka strieda hráč číslo 4 Richard Oberna. Thank you.
Thank you.
čas zdávať tým Slovakia. Thank you.
40. minúta, žltá karta, hráč Slovenska, yellow card, Richard Oberman. Thank you.